pracovať. Počkaj, naučím to homičom, čo budem jeho. A potom to nenaháme, dobre? Môžeš nahovoriť už. Ja to... Vtedy mi napevím. Tak... Kočka je na úplnoho miča. Tato, počujem kamery. Počkáme. Ja čakám. Povodie. Tak už povodie a začneme, keď povodí. Však mám položenú. Počkaj. No sa ani a povedz jej, že... Ako bol na oslove? Ale jak mám to povedať? Ako bol na oslove? No? Kto tam bol? Kto bol na tvojej oslove? Ja mi to povedať, čo ti povedalo bolo. Kto bol na oslove? Kto bol na oslove? Ty máš povedať, kto bol na tvojej oslave narodeninovej dneska. To bol na mojej oslave. Nie, taký ty máš odpovedať, že kto bol na oslave. Kto bol na oslave? Kto došiel? Došiel Schuyler? A ešte kto? Tato, ty holovko, koho... Bola tu Joy? Áno. Bola tu Mia? Áno. A bola tu... Jazzy? Ja, áno. Áno. A Jojo? A kto to ešte bol? Easy? Ducky? Maki? Áno. Ešte kto tu bol? To sme boli všetci, že? Nie. Ešte kto tu bol? Chad? Cheryl? Áno. Ešte kto? Mami. Mami tu bola, no. No. A čo si dostala, aké darčeky? Čo? Povedz nahlas. Koník. Koníkov s autom? S takým autom, kde sa môže voziť koník? Áno. Ale to bola veľká zábava. Lebo ja som čila, začí nechala na výčalku a potom, keď sa hobudím, hobudím ťa, vychobudím učekať. Vyčekám ťa. Tak, odtiam ťa. Či vúky, ich ho takto budem učekať a ťa budem bať. Potom ho budem malinko, budem jať. A potom budem čo. Ja to... No sadni si, aby som ťa videl. Počkaj, môj dedoč, čo ma neboli pínu. To si dostala? Áno. To je tvoj darček? Tato, tie, ja si mi... Ma, tie dve, čo keď on... Ja mu chcela mať tie čaty a toto, čo... Tie, keď ona bojovala. Áno, áno, áno. Oni sú také iné. No a čo sme robili na oslave taký? Sme tam. Čo? Čo baví. No povedz, rúže, povedz. Sme tam, tam baví. Sme tam bavili. Sme ťa baví na školáčku. A keď sme dokončili školáčku, tak čečíči domov a končila očava. Áno? Áno. A páčilo sa ti video, čo ti nahrala Žuža? Áno. Áno, čo sa ti najviac páčilo, čo ti povedala? Keď, čo ti poslala Žuža? Čo ťa... To, niečo také čandovné, kde ona mi počúva,
Kde? Toto. Ona mi to počúvala. Tata. Ona mi toto počúvala. Ja začnem tebe to ukážať. Ona mi to počúvala. Tak idem do mňa. A ešte sa mi páči, že ona mi počala pekné, objačila peknú púču. Áno, a ty je pošleš? A ja počujem tebe čediečko. A ešte čo je pošleš? Ešte tebe počujem špalača uchu. A ešte čo? Ešte tebe počujem, že keď bude čo mnou čpať, tak tebe počujeme, či ďačiel objačia čediečko a púču. Aj pusu jej dáš? Do kamery? Aj čiče... Daj sem pusu, Žuže. Tu. A ešte tebe počujem pekný. A ešte tebe ďaký, keď sa ho budím, tebe ulovím peknú počtu a tebe to počujem, dobre? A potom ešte, že aby ti vedela, že ja tu, že kým ti nepídeš, nebudem tu mať nepoviadok, aby ti tu mohla chodiť, dobre? Že keď príde, aby že tu bude poriadok? Áno. Dobre. Tak, či upáčem, keď tu, mi tu nie to chodia, že? A bude tu veľký nepoviadok, alebo keby ja čo byla tu nepoviadok, tak ja ťa ma upáčem, dobre? A potom, keď budem ďať špinka, bude sa mi o tebe čnýva čin, že sme išli spolu na pekáčku, sme ťa špinkali a deti čo mnou špinkala. A kde sme išli do večera. Dobre. Ešte chceš niečo povedať? A ešte, že maj ťa dobre. Ahoj. Zakývaš? Ďakujem.